Primátor mesta Holíč Zdenko Čambal sa spolu s poslancami stretli na prvom tohtoročnom rokovaní mestského zastupiteľstva. Rokovanie sa však neuskutočnilo tradičným spôsobom v priestoroch kultúrno-svetového centra, ale prebehlo tak, ako prvé zastupiteľstvo minulého roka, teda prostredníctvom videokonferencie. Hlavným bodom programu bolo schválenie troch žiadostí o nenávratný finančný príspevok. Zvolal som prvé rokovanie mestského zastupiteľstva na včerajší deň. Mrzelo ma, že to bolo formou tej videokonferencie, bo to prvé, kde sa zavinšuje do toho nového roku, všetko, čo k tomu novému roku patrí, bolo iba takto digitálne, virtuálne, ale bohužiaľ nedá sa nič robiť. Bolo zvolané hlavne kvôli žiadosťam o nenávratný finančný príspevok. Zo 16 poslancov sa zúčastnilo, bolo pripojených, čiže prítomných 12, čiže sme boli uznášania schopní. Všetky body boli jednomyselne schválené, všetky uznesenia v krátkosti, čo sa týka tých žiadostí, tak boli tri. Prvá sa týkala výzvy cez ministerstvo vnútra, možnosti opraviť chodníky a prístupové komunikácie na ulici Svätá Anna, čiže bývalá Barína a Hurbanova. Tento projekt je zameraný, respektive táto výzva, na pomoc tej rómskej skupine alebo komunite, tie marginalizované skupiny. Je tam rozpočet okolo 360 000 eur. Oprávnené náklady v prípade, že by sme boli úspešní, je vyše 200 000 eur, 157 000 sú neoprávnené náklady. Bohužiaľ, všetky tie súhlasné stanoviska, čo sme hlavne dostávali aj od Bratislavskej vodárenskej ako správcu kanalizácie a vodných týchto rozvodov, tak dnes je zákon taký, že tie dažďové vody sa musia odvádzať do pôdy, takže toto sú neoprávnené náklady a bez toho sa tie chodníky a cesty opraviť nedajú. Takže uvidíme, ako vyjde záverečný účet a podľa toho sa zariadíme, aké budú priority, ale je pravdou, že výzvy podobného charakteru už nie sú, takže ono to stojí, myslím si, že aj za tých 157 000 navyše, ktoré sú peniaze vyčlenené, respektive financie z vlastného rozpočtu, že stojí za to zrekonštruovať tieto chodníky a vôbec tú dopravnú infraštruktúru, včetne verejného osvetlenia v tejto časti mesta. Čo sa týka druhého projektu, týka sa kybernetickej bezpečnosti, musíme reagovať na požiadavku Bruselu, čiže celé Slovensko momentálne sa zaoberá touto záležitosťou. Je to hlavne kvôli tým rôznym hackerom a tomu nebezpečiu, ktoré z tohto vyplýva, to znamená únik informácií, osobných dát a tak ďalej a tak ďalej. Takže aj na toto cez Ministerstvo regionálneho rozvoja a informatizácie bola výjdená výzva, čiže aj na to sme reagovali. Myslím, že sa jedná zhruba o čiastku okolo 110 000 eur, ktoré by sme mohli použiť, keď by sme boli úspešní na implementáciu všetkých tých záležitostí, ktoré pri zabezpečovaní, pri tých kybernetických útokoch je potrebné. Čo sa týka tej tretej výzvy, tak tá sa týka zateplenia a znižovania energetickej náročnosti na objekte bývalej základnej školy na Kolárovej ulici, bloky, ale respektive budovy ABD. Jedná sa o novú strechu, zateplenie fasády a výmenu tých oblokov, ktoré ešte vymenené neboli. Na všetkých tých troch budovách sa jedná zhruba o balík do 1 000 000 eur, ale samozrejme schválili sme tú maximálnu možnú čiastku, čo môžeme žiadať, ale predpokladám, že ten finalizujúci rozpočet bude, položkovitý rozpočet bude okolo 800 000 eur, kde spolufinancovanie z vlastných prostriedkov 5%, čiže by to bolo okolo 40 000 eur.